Vitajte pri ďalšom dieli pokračovaní série Prestupové špekulácie. Aj v dnešnej časti si ukážeme rôzne bulvárne fámy z rôznych zdrojov, trošku sa nad tým vždy pozastavíme, skritizujeme ich, zamyslíme sa nad tým, či vôbec dávajú zmysel, ako by to mohlo vyzerať, ak by sa fakt udiali, alebo na to, prečo netreba veriť všetkému, čo sa píše. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Začneme prestupovou špekuláciou týkajúcu sa brankárskej legendy. Buffon odmietol United a City. Denník Daily Mail prišiel so správou, že brankárska legenda Gianluigi Buffon odmietol ponuky z Manchester City a Manchester United a miesto toho sa vrátil k starej dáme. Tu sa treba zamyslieť. Samozrejme ani asi nemôžem byť 100% istý, či ponuky prišli alebo nie, no osobne by som také správy do sveta nikdy nevypustil. Čiže nie, absolútne tomu neverím. Za mňa ďalší výkrik anglických novinárov, ktorí chcú predať o pár kusov viac. Prečo by chcel Guardiola do svojho Manchesteru City Buffona? Veď ma v týme Edersona, za mňa osobne najlepšieho brankára minulej sezóny, ktorý mu dokonale pasuje do herného štýlu. Jeho práca z nohou strčí do vačku všetkých ostatných na tomto poste a brankárske kvality sú impozantné tiež. Aby bol dvojka? Buffon? Aby Gigi chytal iba pár zápasov? Čiže aj keby to bola fakt pravda, jasné, že by Buffon vyslovene dvojku robiť nešiel ale neverím ani ponuke zo strany City. Rovnaký prípad je to z môjho pohľadu aj pri United. Tí majú De síce s končiacim kontraktom, ale stále je v týme. O jeho odchode je ticho a myslím si, že aj samotný Solskjaer by šiel skôr po mladšej alternatíve ako po veteránovi bufonovi. Pre toho by bolo toto angažma mimo finančnej stránky nezaujímavé, z dôvodu absencie klubu v Lige majstrov, ktorú chce Gigi stihnúť získať. Podľa všetkého má na to posledný rok. 0 z 10. Icardi na odchode. Niečo, čím si môžeme byť takmer istý a to za mňa z jediného dôvodu. Inter potrebuje prachy, aj keď vzťah samotného klubu k Icardimu je veľmi chladný: a ľudia by si mohli povedať, že ho nikde nepustia, a len bude vysedávať na tribúne. To by však Inter musel byť v inej finančnej situácii. mu ide touto situáciou cena logicky dole, čím stráca aj Inter a najvyššie mu platia veľký plat, ktorý je určite najväčší z celého mužstva. Inter síce môže tvrdiť, že osud Icardiho im je ukradnutý a že ho predajú, len ak príde správna ponuka, no na druhej strane potrebujú peniaze ako sol. Proste tá situácia, ktorú som riešil v samostatnom videu. Aj preto si myslím, že v celej situácii povolia a predajú ho aj za 40 miliónov len aby dokázali z tohto hráča niečo dostať. Icardi mu ostávajú už len 2 roky zmluvy, čo je ešte pomerne dosť. V prípade, že by si ho ponechali celý rok na tribúne, bol by to už len rok a cena by šla ešte prúče dole. Celý proces poklesu ceny umocňuje aj to, že by prakticky nehral. Koľko prachov by si dali za top hráča, ktorý nehrá rok a pol a má jeden rok platnú zmluvu? No veľa asi nie, aj preto si myslím, že Icardiho Inter predá, lebo ani nebude mať na výber a určite je to najlepšie rozhodnutie z hľadiska financií, ktoré by mohli poslúžiť na príchod jedného top-top hráča alebo kľudne dvoch nadpriemerných. Čiže uvidíme, kam ich kroky povedú. Zatvorilo sa asi to United, no a ostatné to v kluby asi nemajú poriadny záujem. Možno Čína? Uvidíme. Neymar za 90 miliónov. Sky Sport prišlo prednedávnom zo správou, že Barcelona ponúkla z Neymara 90 miliónov Libier plus dvoch hráčov zo šestice Umtiti, Coutinho, Dembele, Semedo, a Malcom. Či ide o správny obchod ťažko povedať, no zhodneme sa na tom, že PSG má na výber celkom solidných hráčov. Koho si vybrať? Vzhľadom na príchod Diala by som určite neuvažoval o Umtiti. Malcoma by som nebral z dôvodu jeho slabé minutáže, a na pravé krídlo majú Mbappého, ktorý by teoreticky mohol hrať aj v útoku. Rakitiča by som nebral kvôli jeho veku, no a ostáva trojica ofenzívny Semedo, kutíňo a Dembele. So Semedom by sa dalo počítať určite, skvelý back, no ani Meunier nie je zlý. Ale nechať si možnosť angažovať Dembeleho a Coutinho do zálohy by bol obrovský hriech. Aj preto by som bral túto dvojicu a do novej sezóny by som šiel s týmito hráčmi aj keď podľa mňa ešte môžeme očakávať v prípade PSG odchod jedného stopéra. Odchody môžu nastať aj na krajoch, preto si počkáme ako sa to celé vykryštalizuje. Každopádne stred Verratti Erera, po prípade nová posíla Gueye a práve Coutinho s krídlami Dembele Mbappe a v útoku Cavani znie dosť odstrašujúco. Z lavičky sa nám ponúka Parede, Sarabia, Dimaria, Draxler a to ešte zinkasuje PSG 90 miliónov, ktoré by vedeli investovať do ďalšieho hráča, či už na lavičku alebo do základnej zostavy. A ten tým by bol snáď najlepší za posledné roky s tým, že vek Cavani ho vieme nahradiť práve bapem, na krydlo sa presunie dimária no proste možnosti je viac. Kľudne by PSG mohlo vyrukovať aj s nejakým hybridom a hrou na troch stopérov. Osobne by som s takouto výmenou neváhal, zvlášť ak Neymar chce fakt odísť. Tu by nebolo o čom. Čo si o tom myslíte vy? Koho z tejto šestice by ste si vybrali do PSG? Bol by to Coutinho a Dembele, alebo by ste šli po niekom inom? Na druhú stranu, v tomto prípade ide o trošku staršiu špekuláciu z minulého týždňa a bola to asi reálne posledná špekulácia, ktorá spájala odchod Neymara z PSG. Odvtedy je fakt ticho a zatiaľ nič nenasvedčuje tomu, aby mal Neymar v nasledujúcej sezóne hrávať v Barcelone alebo v inom klube. Samozrejme môže nastať nečakaný zvrat, ale zaďka sa všetky fámy nejako vytratili. Čo myslíte? Prestupí nakoniec Neymar alebo zotrvá v PSG? Napíšte do komentu. Pogba vymenený? Corriere de la Sera? Prišlo zo so správou, že sa Juventus pokúsi vymeniť Pola Pogbu za trojicu futbalistov, ktorých je ochotná pustiť. Ide o Douglasa, Matuidiho a Kancela. Ku všetkej úcte, prečo by na tento obchod United pristúpili? Matuidi je skvelý hráč, respektíve ním bol. No v tomto veku je už prakticky nepotrebný, nevyužiteľný a nemá žiadnu budúcnosť. Na pravom bekovi hraje v príprave zatiaľ fantastický fan Bisaka a k tomu všetkému je na pravo aj Dalot príchod kancela by nedával veľký zmysel. Asi najlepším by bol príchod Douglasa, ktorý by mohol byť azda prvým klasickým pravým krídelníkom v United, možno po desiatich rokoch. Každopádne hodnota kostu nie je určite ani zďaleka na úrovni Pogbu a Juve by muselo doplácať poriadnu pálku, možno 100 miliónov, no a prišli by o kostu. Ďalší absolútny výmysel, ktorý nemá žiadnu hodnotu. Je len veľkou škodou, že sa nepísalo, či sa jedná o výmenu 3 za 1, alebo o výber z týchto hráčov plus doplatok. V prípade výmeny Matuidi Pogba by som bol zvedavý na tento platok. Jedna z desiatich. Chámez je kľúčový. Podľa Marsie údajne aktuálnym terčom atletika Madrid Chámez Rodríguez. Osobne netvrdím, že ho atleti nezískajú, pretože možno je to určite je, no skôr sa zamýšľam na čo. Chámez je klasická desiatka, schopná zahrať maximálne práve krídlo. Ak si vezmeme fakt, že Simone bude opäť hrávať o svoje 4-4-2, nevidím v zostave pre Chamesa miesto zvlášť ak náhrad kúpil Moratu a ako druhého útočníka ma Felixa. Nie je to situácia ako v prípade Icardiho, ktorý by vytlačil Moratu, robil konkurenciu Felixovi. Chamez síce produktívny je a teoreticky by mohol byť veľkou hrozbou pre Felixa, no v jeho hre vidím jeden nedostatok a to je rýchlosť. Atletico by nemohlo chodiť do protiútokov, no a samozrejme ten work rate. Defenzívna činnosť vracanie sa, disciplína, no nie som veľmi optimistický. Išlo by asi o jeden z najčudnejších prestupov atletika za posledné roky a tých čudných prestupov tam bolo už fakt veľa. Čiže, no uvidíme. Igain na lane a aj z Niečo, čo sa možno už aj stalo a možno sa to stále len deje, keďže toto video pretáčam pred nemeckým superpohárom v piatok. Ono to dáva zmysel. Podľa všetkých správ sa nám črta výmena na trase Manchester United Juventus, kedy si kluby vymenia Dybalu a Lukakua. Príchod ďalšieho hroťáka, klasickej deviatky, vytlačí z týmu ďalších hráčov a to, že odchádza ofenzívny univerzal Dybala schopný zahrať druhého útočníka alebo krídlo, na tom nič nemení. Lukaku dokáže zahrať iba na hrote logicky musia prísť odchody a Igaenin na odstrel ako prvý. A ideme ďalej. Je verejne známe, že sa Inter dlho pokúšal získať do svojich radov práve Lukakua, ktorého ak nezíska, môže upriamiť svoju pozornosť na Džeka, tiež silného, vysokého útočníka, ktorý tak zrobí miesto v týme pre Igaina. Klasický kolotoč, z ktorého by mohol najhoršie vysť práve Inter získa veterána Jacka, ktorý im už určite 20 gólov nedá, nezískajú svoj cieľ Lukakua, ktorý pôjde do konkurenčného Juventusu, no a o situácii s Icardim ani nehovorím. 8 z 10. Barca chce obrancu. Podľa najnovších správ je aktuálnym cieľom pre Barcelonu pozdľavého beka, ktorý by mal podľa španielských médií obsadiť Filipo z Betis. Ak sa pozrieme na kádr Barcelony, tak je pravda, že okrem fantastického Albu nemajú v týme prakticky žiadny káver na ľavú stranu obrany. Možným konkurentom Albu mohol byť Kukurela, ten však z týmu odišiel, no a v prípade zranenia Barca nemá absolútne nikoho, kto by na tejto strane dokázal zahrať nejak obstojne čo by mohlo narobiť veľké problémy napríklad pri ambíciách v Lige majstrov. Preto je príchod obstojnej konkurencie na ľavú stranu viac než len nutnosť. 9 z 10. Vaniama do Bormusu Daily Mail prišiel zo správou, podľa ktorej je Viktor Vaniama na lane Bormusu. Opäť špekulácia, ktorej veľmi verím a dáva zmysel. Podporená je ďalšími špekuláciami, podľa ktorých je Mario Lemina pripravený opustiť celok Edio Hawa. Opäť určitý kolotoč hráčov. Vaniama je od svojho návratu zo zranenia trochu iným, Možno slabším hráčom, no a keď sa pozrieme na pretlak v zálohe Spurs, odchod Vaniamu je za mňa 100%. Nová posilan dombele, Ali, Eriksen, Sisoko, Wings, Dyer, do toho Madočký Skip a hneď tu máme 7 hráčov na maximálne 4 pozície v prípade Diamantu, respektíve 3 v prípade 4-3-3 a to som ešte nerátal u 8. Vaniamu. Ďalej berme do úvahy, že Eriksen a Ali majú pozíciu istú. Vaniama ich samozrejme ani ako defenzívny záložník neohrozuje. Ostanú nám ale už iba dve miesta pre Sisoka, Daira, Wingsa a Endombeleho. Samozrejme ešte aj toho Vaniamu, ak by neprestúpil. No a proste miesto tu nie je. Odchod je teda viac než reálny. Či to bude Bormus, uvidíme. 9 z 10. Sesenion do Tottenhamu. Zostaneme pri Tottenhame. Správu priniesol Daily Express, podľa ktorého má byť prestupovým cieľom Spurs Ryan Sesenion. Opäť to dáva zmysel. Sice sa mladúčky krídelník alebo obránca nejako výrazne nepresadil v jeho prvej sezóne v Premier League, ale v jeho veku je to aj dosť logické, zvlášť ak hraješ v slabúčkom Fulhame. V spojitosti zo Spurs sa rieši odchod Dennyho Rousa, a tak sa na ľavej strane otvára miesto práve pre novú posilu. Chce sa krídelník alebo obránca, čiže by mohol alternovať na obidvoch postoch a rovnako tak má všetky predpoklady na pozíciu ľavého wingbacka pri často využívanej hre Tottenhamu na troch stopérov. Stále ide o mladého hráča, Početino dokáže rozvíjať potenciál mladíkov a cez Davisa by mohla byť minutáž pomerne vysoká. Samotnému Sesenionovi dávam 5 z 10, ľavému Bekovi nejakému inému kľudne 10 z 10. Rugány a Arsenal. Všetky bulvárne anglické plátky prišli zo so správou, že Arsenal sa pokusí získať do svojich radov stopera Ruganiho. A prečo nie? Keď sa pozrieme na strný obráncov Juve, máme tu De Lichta, Kieliniho, Bonucciho, no a novú posilu Demirala. Ok, Kielini je síce starší, ale stále top. Bonucci šiel dole, ale ako kaver úplne na pohodu, čo si Rugani vo svojom veku už asi nemôže dovoliť a musí predovšetkým hrať. No a kde by mal miesto prakticky isté? No v Arsenale, ktorý potrebuje stopera ako soľ, možno aj trošku viac. Rugani určite tej minúta, že nedostane cez Delichta a Kielinýho dostátok, aj sám by mohol zvážiť svoju budúcnosť, no a Arsenal je logickým riešením. Navyše Gunners by nemuseli platiť nejakú obrovskú čiastku a to hra rovnako v ich prospech, pretože po tom 80 miliónovom prestupe PPH zrejme peňazí na rozhadzovanie veľa nebude. 6 desiatich. Toľko dnešný súhrn prestupových špekulácií za posledný možno týždeň, týždeň a pol. Pevne verím, že sa ti dnešné video páčilo, ho lajkom, like komentom alebo zdieľaním, no a vidíme sa opäť pri ďalšom videu. Moje meno je Vilko a hovorím ti nazdar.